Čítanie z knihy Genesis, 32. kapitola. Jakob ešte za noci vstal, vzal so sebou svoje dve ženy, obe služky, 11 svojich synov a prebrodil sa cez Jabok. Vzal ich a previedol cez potok so všetkým, čo mal. Jakob zostal sám a tu s ním kto si zápasil, kým nevyšli zore. Keď videl, že ho nepremôže, poranil mu bedrový klop, vtedy sa pri zápase Jakobovi vyklbil bedrový klop. Povedal, pusť ma, lebo už vychádzajú zore. Jakob odpovedal, nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Ten sa ho spýtal, ako sa voláš? Odpovedal, Jakob. Ten povedal, už sa nebudeš volať Jakob, ale Izrael. Lebo si zápasil s Bohom i s ľuďmi a zvíťazil si. Jakob sa ho potom spýtal, prezraď mi svoje meno. Ten mu odpovedal, prečo chceš vedieť moje meno? Tam ho požehnal. Jakob nazval to miesto Peniel, lebo povedal, videl som Boha z tváre do tváre a zostal som živý. Keď zašiel za Penuel, vyšlo slnko a on krýval na bedrový klop. Preto Izraeliti dodnes nejedia šlachy bedrového klobu, lebo šlacha Jakobovho bedrového klobu bola poranená. Príjemný podvečer prajem. Človek je tvor, ktorý rád uteká. Vraj. Beh je jeden z najprirodzenejších ľudských pohybov a útek je jednou z dvoch prirodzených vrodených reakcií na hrozbu. Utekáme tak pred nebezpečím, pred požiarom, násilím, osobnou tragédiou či traumou. Niekedy však odchádzame aj z vecí, pri ktorých je dôležité vytrvať. Čítal som pred nedávnom jednu štúdiu, ktorá tvrdí, že až 80% ľudí sa priznáva k tomu, že denne prokrastinuje 1 až 4 hodiny. A teda ako najčastejší dôvod prokrastinácie sa ukazuje pocit preťaženia a neschopnosť rozhodnúť sa, kde začať pri úlohách, do ktorých sa človek musí pustiť. Človek v sebe nesie tendenciu utekať z toho, čo je, k tomu, čo nie je. A možnosti moderného sveta túto odveku ľudskú túžbu veľmi radi nasycujú. Český kňaz a spisovateľ Štepán Smolen to opísal takto. Že môj svet je interaktívny, multimediálny a prešpikovaný odkazmi. A než stihnem správku stráviť, ťahá ma to niekam ďalej, do ďalších nepreberných okien a v nich je obsah tiež interaktívny a multimediálny a prešpikovaný odkazmi a tiež ma volá klikať. Až do úplnej zahltenosti. Už nestačím riešiť, čo je dobré a krásne a pravdivé, len sa nechávam informovať a baviť. Rýchlosť sa pustila do zápasu s hĺbkou a zvíťazila. Notifikácie na našich technológiách si od nás pýtajú našu pozornosť a úprimne my celkom radi podliehame ich pokušeniu. Túžba uniknúť sa hádam najviac prejavuje pri výzvach, ktoré ťažia človeka.
Utekám z toho, čo sa mi na sebe nepáči. Zo životnej tragédie, ktorú prežívam, alebo z chýb, ktoré som v živote spravil. Čítali sme text z knihy Genesis, a to je taká zvláštna kniha, lebo ona vo svojich príbehoch opisuje častokrát pôvod názvov, rôznych zvykov a fenoménov. V tom dnešnom príbehu hovorí o tom, ako vzniklo pomenovanie pre Boží ľud. Ako teda nazýva človeka viery? A človek viery je tu predstavený ako človek zápasiaci. Veriť znamená bojovať. A to bojovať s Bohom samotným. A teda viera nie je racionálny súhlas s doktrinami inštitúcie. Nie je to ani útek do nejakej pohodlnej sociálnej bubliny, kde sa cítime seba potvrdzovaní. Viera je vlastný hlboký zápas s podstatou skutočnosti. Tak, ako sa nám vynára. Prečo Genesis vníma takýto boj tak pozitívne? Príde mi, že to je tým, že zápasiť znamená, že som plne prítomný. Neutekám pred výzvou, ktorá je predo mnou. Som plne vnorený do toho, čo je. Zápasiť sa totiž nedá polovičato. Inak sa vystavujem riziku porážky. Športový tím, ktorý hrá len na pol plynu, alebo študent, ktorý zápasí o opravu známky, zamestnanec, ktorý stojí pred dôležitým deadlineom, alebo rodič, ktorý dieťaťu vysvetľuje riziko cestnej premávky. Nikto z nich nemôže vypustiť. Nemôžu odviesť polovičatú prácu. Prokrastinácia je riziko. Zápasiť znamená plnú mentálnu prítomnosť. A Jakob navyše predstavuje špecifický zápas. Muž, s ktorým bojuje, prichádza nečakane, v tme a samote, a spočiatku jeho identitu vôbec nepoznáme. Až úplne na konci príbehu sa dozvieme viac. Celú noc bojuje so samotným Bohom. So samotnou podstatou skutočnosti. Mnohí z nás podobné zápasy poznáme ako práve tie noci, v ktorých sa nám spánok vyhýba. Sme premožení otázkou o zmysle bytia. O čom to tu celé je? A v tej chvíli sa zdá, ako keby na svete neexistovalo nič silnejšie, ako práve moje vlastné myšlienky. Ten nočný zápas môže mať podobu výčitiek z minulosti alebo obav z budúcnosti. A tie nepustia ku mne spánok a dlho sa prehadzujem. Aj v takejto chvíli bojujeme s podstatou vlastnej skúsenosti so životom. Zápasím so sebou samým, s dobrom či zlom, so štruktúrou reality. Text, ktorý sme čítali, pokračuje aj ďalej. Nehovorí len o procese, nasvieti nám aj niekoľko tém, o ktoré v tejto nočnej skúsenosti Jakob zápasí. O čo teda ide? O čo zápasí viera? Tak viera zápasí o zmierenie. Jakoba stretávame na jeho ceste domov z dlhého pobytu v cudzine. A pristavme sa trošku pri ňom. Kto to bol ten Jakob? Jakob bol veľmi kontroverzná postava. Je totiž skutočným podvodníkom. Vo svojom živote využil svojho brata, oklamal svojho otca a okradol strýka. Nie je divu, že ho celý život volali práve Jakob, čo znamená úskočný, podvodník. Jakob sa v tomto momente vracia po dlhom čase domov, aby sa zmieril so svojim bratom, ktorého podviedol. Jakob sa chce s Ezavom udobriť. A spočiatku k tomu pristúpil
úplne jakobovsky, mohli by sme povedať. Snaží sa takticky získať psychologickú výhodu. Postupne s istým časovým rozostupom posiela Ezavovi veľké dary, ako sa k nemu blíži. Na jednej strane mu ide o to, aby Ezava upokojil ešte pred stretnutím. Chce ho uviesť do psychického rozpoloženia výhodného pre Jakoba. Na druhej strane, ak by dary Ezav neprijal a len sa cieľavedomo hnal za Jakobom, tak jemu to dá aspoň čas a priestor na útek. Ako to už predsa dvakrát predtým urobil. Jakob tak pošle všetok svoj majetok a celú svoju domácnosť pred sebou a tu zrazu ostane sám. A práve v jeho samote sa čosi deje. Je to práve tu, kde sa Jakob stretne so svojím zápasom. Nie keď sa stretne so svojím bratom. Keď sa ocitne sám. Celá tá pasáž vyzerá veľmi nečakane. Dokonca, ak by sme ju z toho kontextu vytiahli, zdá sa, ako by sme ani o nič neprišli a príbeh by vedel plynulo pokračovať aj bez nej. Tá nečakanosť vrhá zaujímavé svetlo práve na otázku zmierenia. Na zmierení s druhým je totiž najdôležitejší boj vo svojej samote. Zmierenie nie je o tom, že druhého dostanem, kde ho chcem mať. Zmierenie začína v stretnutí so sebou. V stretnutí so svojou vinou. To je často ten zápas, ktorý sa deje práve v hlbokej noci života. Výčitka, ktorá prichádza ako nočný des, ktorý neustupuje a musím sa s ním popasovať. Prichádza ako vedomie, že som spôsobil zranenie. Druhému, sebe či Bohu. Zápas viery tak často nesie v sebe zápas so svojou vinou. Aký má ten zápas cieľ? A to je druhá vec, o ktorú takáto viera bojuje. Viera zápasy o prijatie. Jakob musí vysloviť svoje meno. V celom jeho životnom príbehu sa to deje prvý raz až tu. Prvýkrát on sám o sebe povie, že ja som Jakob. Ja som ten úskočný. Doteraz sa predstavoval len dvakrát. Raz ako ja som ten príbuzný a raz dokonca v klamstve ja som Ezav. Až na tomto mieste prvýkrát o sebe povie, že ja som Jakob. Ja som ten úskočný. A takto v zápase s Bohom je. Musím pred ním stáť len ja sám. Nikto iný. Hoci ma v živote rozhodne formovalo množstvo ľudí a množstvo situácií. Pred Bohom stojí každý sám. Nemôžem stáť pred ním len ako akási plastika vyformovaná výchovou mojich rodičov, za ktorú sú zodpovední oni. Nemôžu tu stáť moji učitelia ani moji spolužiaci. Nestojím pred Bohom ako reprezentant spoločnosti. Som tu ja. So všetkým, čo bolo a so všetkým, čo bude. Vo vyslovení mena ja som Jakob. Vidíme prijatie toho, čo sa udialo i toho, čo sa udeje. Prijatie toho, aký som, ako i toho, kým sa ešte len stávam. A nakoniec Jakobov príbeh nám ukazuje vieru, ktorá zápasí o požehnanie. On sám tomu záhadnému protivníkovi volá, že nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. V knihe Genesis za najpožehnanejšieho bol pokladaný muž, ktorý bol súčasťou genealógie patriarchov. Dobrí patriarchovia sa totiž tešili veľkým stádam, úrodným poliam,
množstvom žien, veľkej rodine a silnému vplyvu a moci. A v istom zmysle tomu rozumieme i dodnes. Hoci, chvála Bohu, predstava úspechu sa trochu zmenila, stále rozumieme, že významná kariéra s vynikajúcimi výsledkami, vysoký zárobok, politická moc, šírka svojho poznania, či dokonca veľkosť vlastnej knižnice, vyzerá veľmi dobre. Všetko by sme chceli do seba poňať, všetko získať, všetkému rozumieť a nikdy sa neunaviť. Pre Krista však požehnanie znamená čosi iné. V kázni na hore, keď hovorí o blahoslavenom človeku, opisuje ho chudobou srdca, tichosťou či pláčom. Hovorí o zlomenosti a zraniteľnosti. Nie je to požehnanie, ktoré glorifikuje bolesť. Ježiš vyzdvihuje vnútornú jednoduchosť. Podľa Evanjelia nie je nadmiera majetku a zážitkov, ale jednoduchosť vnútorného života je nositeľkou požehnania. A práve tej, hádam, najviac bráni rozptýlenosť vlastnej mysle, ktorú častokrát rozptýluje práve to, o čom sme hovorili na úvode. Roztrúsenosť našej pozornosti. Nie je to však nič nové. Neprišlo to až s rozvojom moderných technológií. Púštni otcovia si všimli, že práve tak totiž funguje ľudská myseľ. Práve ona najviac vytrháva človeka z jednoduchej prítomnosti v danom momente. Mnísi poznajú nebezpečenstvo rozptýlenia mysle, píše Anselm Grün. A to poznajú i duchovné rozptýlenie. V ňom si človek pripúšťa radu myšlienok o Bohu a o duchovnom živote. Ale pre samotné myšlienky sa potom človek nedotkne skutočného Boha. Obyčajná stabilita, schopnosť zostať sám so sebou, je podmienkou každého ľudského a duchovného pokroku. Stabilita predovšetkým znamená toto. Zostať sám so sebou. Uniesť sám seba pred Bohom vo svojej samote. Jednoduchá myseľ a schopnosť zostať so sebou je práve tým zápasom o požehnanie podľa Evanjelia. Je to boj o jednoduchosť, plnú prítomnosť a plnú pozornosť. Nech nám v tom Pán Boh pomáha.